hovoríte? Ja som sionerom si na piču. Cyprian, čo si to narobil? Ja idem do obchodu? Včera som to tu vymaloval? A jaký to bordel? Čo sa to stalo, Argot? Čo si to narobil? Tati, nerozčuluj sa. Ja som tu takto stál, vážne sám som tu stál. Takto som tu stál. Hen tam hore som stál. A títo zelení pajcovia tu behali a chceli ma vojeť. Vážne, takých klady mali. Také. Čo som mal robiť? Čo som mal robiť? Vrav. Nevieme sa na blbosti! Áno! Erko, ty to máš hrať! Ako to tu maluje, tak to nebudeš vyjebávať s nejakými telnáčmi! Počúvaj ma, toto si umieš! Aký budeš vyjať pol roka? Je to jasné? Tak teraz sa ťahaj, vezmi si handru a vrece a blúbezik mop! Ťahaj! A pekne to tomu vymaluj! Čo znamená henčie dvere? Odkedy sú tu henčie dvere?